Tak dobre, vítam vás všetkých na dnešnom vyhodnotení našej súťaže Najlepšia whisky do 100 eur, ktorú sme pod hlavičkou Bratislava Whisky Club spolu s Izim takto zorganizovali. Som rád teda, že v takomto peknom hojnom počte ste sa zúčastnili, jednak aj samotnej súťaže a teda aj teraz na Zoome, tak poďme si to pomaličky prejsť, to vyhodnotenie. Najprv by som začal tým, že by som zopakoval, že našu poslednú takúto podobnú súťaž, ktorú sme robili v apríli 2021, ktorá bola podobne nastavená. Tiež sme to mali nastavené, že je to najlepšie whisky do 100 eur. Takto dopadli výsledky. Tiež sme mali 7 vzoriek. Ako vidíte, tak vzorky boli nasledované. Bol tam Aberlour Abunach, Redbreast, 12-ročný Cask Strength, Springbank 12-ročný Cask Strength, ktorý sa ešte dala zohnať do 100 eur. Dneska už teda asi ťažko. Bola tam Lafroig Brodyr, ktorú už teda tiež teraz máme inak označenú, že to tuším teraz Portwood, Lagavulin, Distillery Edition, Glenallachie 15 a Port Charlotte Desina. Vyhrala nám vtedy Redbreast 12-ročná sudovka, ale ako vidíte tie body, tak bolo to relatívne tesné. Glenallachie 15 bola takže iba 2 body za tým, takže naozaj tam ten rozdiel malý, ale teda tu nás sme si pekne potvrdili, že Redbreast 12 sudovka je teda parádna whisky a vyhrala vlastne v tomto výbere. Nejaké vlastne feedbacky z tejto súťaže som zozbieral a vlastne tentokrát som sa to snažil spraviť a ešte nejak rozumnejšie, lepšie, lebo ako vidíte, máme tam rôzne aj sudovky, nesudovky, pomiešané rôzne štýly, tak a navyše odtedy sa zmenili ceny, pribudli nám nejaké nové fľašky a tak ďalej, takže z tohto sa vlastne odpichneme do ďalšieho ročníka, ktorý sme teraz zorganizovali, teda rok 2025. Trošku sme aj upravili pravidlá. V minulom vlastne v tej súťaži bolo pravidlo, že to musí byť core range, že to nemôže byť indie bottler a že to nemôže byť single cask. Tak to sme teraz vypustili. Uvidíte prečo. V podstate jediné pravidla, ktoré boli pre vzorky, tým, že to bola slepá degustácia, tak je, že je to whisky a potom, že sa dá zohnať za cenu do tých 100 eur. S tým, že minule sme mali tiež to obmedzené tak, že bolo to za 100 eur na Slovensku. Už nepamätám, že či aj v Česku sme to dali, ale áno, že na Slovensku alebo v Čechách v prepočte do 100 eur. Tak sme to mali minulo nastavené. Teraz v dnešnej dobe už naozaj väčšina z nás nemá problém si objednať whisky kdekoľvek v rámci Európskej únie, z Nemecka, z Holandska, už bežne veľa ľudí funguje na tej stránke z Nemecka, že si posiela, takže povedal som si, že nebudeme to takto limitovať, aj keď teda v podstate väčšina z tých fliaš, dá sa povedať, že všetky sa dajú zohnať aj u nás až na jednu výnimku do tých 100 eur, ale vlastne nedali sme tú limitáciu, že teda na Slovensku alebo v Čechách za túto cenu. Takže takto to bolo ohraničené. Vzorky som vyberal vlastne ja s tým, že som to konzultoval s Izim, lebo mal som viacej návrhov a vlastne spolu sme to nejako dali dokopy. Chcel som to nejak tak vyskladať, aby to malo hlavu aj petu, aby to bolo čo najviac vyvážené. Nechcel som, aby tam prevažoval nejaký konkrétny štýl, aby tam boli nejaké aj sudovky, teda nejaké dymovky, nejaké šeriovky, ale aby to nebolo čisto na jednu vlnu ladené. Takže ako aj uvidíte, keď budeme si odhalovať vzorky, tak uvidíte, že sú tam v podstate dve také, a vlastne keď ste to aj ochutnali, tak aj viete, že boli tam dve silné dymovky rašlinové. Jedna bola taká dymovka v kombinácii so sherry, potom boli tam dve veľmi silné šeriovky a dve boli taký mix bourbon a sherry. Možno by sa hodilo, keby tam bola aj nejaká čisto ex-bourbonovka, akurát, že možno to sa o tom potom pobavíme v závere, že keď vám tam niečo chýbalo, že aké vzorky by ste doplnili. Ja som osobne nenašiel nič, čo by sa považovalo za čistý ex-bourbon v tejto cenovej kategórii, ktorý by bol natoľko dobrý a zohnateľný, že by dokázal konkurovať. Takže preto niečo, čo je čistý ex-bourbon, vlastne tam nie je, aj keď je tam jedna vzorka, ktorá je akože prevažne bourbonová. Uvidíte, ktorá to bude. Čo som sa snažil tentokrát, na rozdiel od toho predchádzajúceho ročníka, je, že aby teda
mali tie vzorky približne podobné percento alkoholu, lebo to, keď ste si všimli vlastne v tej predchádzajúcom, tak bolo tam aj vzorky, ktoré má 46%, boli tam aj sudovky a v podstate zo skúseností vieme, že keď dávate do jedného flightu sudovky a nesudovky, tak väčšinou tie sudovky majú ako oproti tým nesudovkám trošku ako výhodu. Takže aby sme porovnávali porovnateľné, tak dalo nám zmysel vlastne dať, aby to bolo všetky viac menej sudovky. To uvidíte, že všetko tam má nad nejakých 50, tuším, že 3-4%, nie je tam nič pod. A na označenie flaštičiek sme použili takisto ako aj minulé symboly. To sa nám tiež osvedčilo, lebo ešte keď sme robili úplne prvé kolo, najlepšie whisky do 50 eur, tak sme používali čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Akurát, že, alebo 6 ich tam bolo, už nepamätám presne, tak len tam je to tá nevýhoda, že keď to máte označené vzorky číslami, tak ľudia si to automaticky ten flight dajú v tom poradí, ako sú tie čísla a tým pádom akoby nejak ovplyvňujete tým poradím viete vlastne ovplyvniť výsledky. Takto, keď to bolo vlastne náhodne, že nemalo to žiadne poradie, tak každý si to dal v nejakom náhodnom poradí. Takže to sme ako tým pádom eliminovali toto, lebo napríklad pri tých číslach potom sa dosť výhodňujú hlavne tá posledná vzorka. Alebo človek tak nejako podvedome, keď ide flight od jednotky po nejakú 6, 7, tak potom očakáva, nie je to samozrejme pravidlo, ale očakáva takú nejakú možno stúpajúcu tendenciu alebo také niečo. Takže takto sme to vyriešili. Myslím si, že je to veľmi šikovne takto spravené. Takže toľko ku voľbe vzoriek. Ideme teda pomaličky otajňovať, čo sa skrýva za ktorým symbolom. Kľudne môžete teraz, ja pôjdem postupne od symbolu k symbolu. Poviem k tomu najprv ešte predtým, ako otajním niečo a spýtam sa vás, že kľudne môžete napísať, povedať, že čo si myslíte, že to je a ja potom poviem, že čo to bolo. Samozrejme, niektorí ste mi aj typovali, vopred ste mi posielali vaše tipy, takže začneme vzorkou percento. Percento bolo, by som povedal, relatívne aj dobre hádané. Relatívne, tí, čo ste hádali, tak toto malo celkom ako ste mali dosť veľkú úspešnosť v triafaní a v podstate, kto ma poznáte, tam aj treba vychádzať z toho, že asi viete, asi ako to a spolu s Izim vieme vyskladať, takže keď niekto vie alebo si trúfa tipnúť takto aj pred všetkými, že čo bolo percento, tak kľudne povedzte, napíšte a o chvíľočku sa pozrieme na to, že čo to bolo. Ja by som vedel. Ty by si asi vedel, no. Ja tiež viem. Je niekto, kto si trúfne takto povedať pred všetkými, že čo si myslí, že bolo percento? Toto ste celkom akože triafali po väčšina z vás, ale... Já u toho mám napsané asi podstyl nebo jako podstyl Irsko s otazníkama, takže typu něco irského nebudu konkrétní, nevím. Nie je to ani podstyl, ani Irsko. Krása. Mišo v Glenallachie. Je to, áno, Peťo Šeliga, áno, výrazné Sherry Glenallachie Custom. Presne tak. Kto ma pozná, vie, že toto je v podstate whisky, ktorú ja dlhodobo považujem za veľmi dobrý pomer cena-kvalita. Je to výrazná šeriovka, Glenallachie 10-ročná sudovka, konkrétne toto bol batch 11, čo už je vlastne pod tou novou etiketou, mal to 59,4%. Prečo som zaradil teda Glenallachie, tak som spomínal, s tým, že minule vlastne sme mali 15-ročnú verziu, ktorá má 40%, ktorá takmer vyhrala, tak, a tá 10-ročná sudovka si osobne myslím, že je ešte lepšia ako tá 15, aj keď, a som teda z môjho pohľadu, tie posledné beče už nie sú úplne to, čo bývali. Teda ja osobne preferujem tie beče nižšie do tej 8. Myslím si, že už v 9 sa to už tak pre mňa trošku zlomilo, že už ako keby to sherry, taká tá karamelkový profil sa dostával do úzadia a už tam prevládal skôr ten Virgin Oak za mňa, ale stále pri tej cene veľmi ako dobrá, výrazná, ako hutná sherryovka. Áno, píše Mišo, že ten Virgin Oak tam je, áno, citeľný, že za mňa najslabšie zo setu. Dobre, takže to bolo percento. Ideme na ďalšiu vzorku. Hashtag. Hashtag, myslím si, že tiež asi aj možno to bolo tiež veľmi ľahko. Veľa z vás, čo ste typovali, tak práve túto ste tiež tipli. Takže možno skúste niekto povedať.
Redbreast, veľmi správne. Už to aj. Áno, ír. Hej, Mišo Barto, ty si typol Blue Spot v tomto, ale tesne vedľa. Je to Redbreast 12-ročná sudovka, takže v podstate išlo nášho no nie minuloročného, ale posledného víťaza. Takže samozrejme, ako toto sme si aj s Izim hovorili, že aj keď ten set nemáte doma, tak v podstate väčšina z vás predpokladám, že mohla asi odhadovať, že táto vzorka sa tam asi by mala nachádzať. A teda nachádzala sa pod hashtagom. Bol to batch 1/23, mala 57,2%. A teda myslím si, že všetci vieme, prečo tam bol zaradený, keďže minule vyhral, takže nebolo o čom. Bolo by to veľmi čudné, keby v tomto sete táto whisky nebola, v podstate zastupovala írske single pot styly. Dobre, tuto podľa mňa není moc asi o čom ďalej. Ideme na ďalšiu vzorku. Plusko. No, Plusko myslím si, že neuhadol nikto. Tak, ak si dobre pamätám. Toto bola taká možno nie úplne očakávaná a čo ste mali tipy, tak neviem, či vôbec niekto túto whisky očakával, že tam dám. A ja vysvetlím, že prečo som ju tam dal, ale keď niekto chcete tipnúť mimo toho, čo ste mi písali, tak skúste, ale myslím si, že toto hovorím, že toto nikto nemal správne. Ale skúste prípadne dať vaše návrhy. Takto, je to, že Campbelltown? Nie Že je niečo to okolo... Campbelltown. Nie je to Campbelltown. Ale akože štýlovo, no Lebo strašne tam cítim niečo Springbangové alebo Kilcranové, takže... áno, akože ten štýl je podobný, dobre, akože ideš dobrým smerom, ale nie je to Campbelltown. Je tam aj trošku rašeliny, hej, a bolo tam veľmi výrazné sherry. Takže poďme na to. Je to Ben Romach, sudovka. Konkrétne išlo o ročník 2014, batch 3, má to 60,6%. Toto je podľa mňa veľmi taká akoby podceňovaná whisky. Veľmi podceňovaná, že nikto ju teda neočakával, lebo však ja som aj videl podľa toho, čo ste typovali, človek väčšinou pracuje s tým, že má nejaké očakávania, že čo by tam asi som vybral a toto neočakával nikto, ale a v podstate toto bola vzorka, s ktorou Easy, keď sme to konzultovali, tak nebol si celkom istý, že či tam akože pasuje do toho. Ale toto som si tam pretlačil, že ja si myslím, že tam naozaj pasuje a potom možno aj uvidíte na výsledkoch, že asi to, že prečo to aj nakoniec dobre vypalilo, že pasuje. Takže to je to, čo má Easy na lístku. Neviem, či máš Easy toto na lístku. Tento sudovku máš? Neviem, či nás Easy počúva teraz. Mám, ale nie tento nový batch. Máme Aha. iný batch. No, tento sme tam dali, pretože sa dal zohnať ako úplne nový. Ja, áno, tak sme to vlastne chceli. Áno, on mal to sme vlastne vtedy riešili, že či tam dáme ten, čo máš, ale toto sme sa snažili na ten najnovší, že keď potom na základe tohto budete chcieť zháňať whisky, tak aby ste mali tú akoby najnovšiu verziu a najdostupnejšiu. Takže preto. Tak. No, takže toto bolo vlastne dymovka s výrazným sherry, aj keď ten dym je tam taký dosť ako keby skrytý, niekto ho tam ani, by som povedal, že možno nenašiel a niekto ho tam našiel, takže to je také, že niekomu tam ten dym vystupoval viacej, niekomu menej, ale je to tam taký akoby medzikrok medzi sherry bombou, aj keď teda je to sherry bomba a vlastne dymovkou. Takže a v podstate aj ten štýl, čo Vládo vravel, že taký Campbelltown, tak je to taký trošku taký špinavý, taký funky a pritom výrazne sherry. Takže to bolo plusko, ideme ďalej. Dolár zopár z vás uhádlo, ale nie veľa. Nebol vás veľa, čo uhádol dolár. Takže skúste prípadne niekto, kto sa odváži. Arna Mulchan to nebol, to si typoval, ale nie správne. Toto bol mimochodom taký najviac bourbonový. Najviac bourbonová vzorka zo štít, respektíve najmenej sherryová. Tak, akože je tam tiež malé percento sherry, ale prevláda tam teda Victoriana, presne tak. Glenskoša Victoriana. 54,2%. Toto bola najslabšia vzorka, čo sa týka percent. Najmenej voltážna. Za mňa je to tiež teda whisky, ktorá je relatívne akože podceňovaná a pritom veľmi, veľmi dobrá a chcel som to tiež aj vyvážiť niečím takým, čo není vyslovene, že šeriovka, lebo keď sa pozeráme na také tie výrazné, silné, dobré,
intenzívne a veľmi akože dobre hodnotené whisky do tých 100 eur, tak väčšinou sú to buď teda dymovky alebo šeriovky a snažil som sa dať niečo, aby to trošku vyvážilo ten štýl. Aj keď Victoriana obsahuje tiež podiel, tuším, že 30% to je ex-sherry. Ono to je vlastne... mal si viac. No dobre, však pohode, veď tak sa to robí. Victoriana dozrievala v súdoch po ex-Bourbone a potom bola, ak si dobre pamätám, finišovaná v tých heavily chart Oukaz a časť, tuším, 30% v PX-e, ale to sherry tam nie je nejaké akože veľmi dominantné, skôr je to ten akože viac taký ten svetlejší štýl. Campbelltown Loch, no. Tie percentá, akože to pomaly prezradili, hej, že tam sme sa držali v tých vyšších percentách, kebyže si k tomu naleješ 46, by si došiel na to, že vlastne je to trošku vyššie postavené, aj keď teda hovorím, týchto 54 bol vlastne najmenej, čo týka percent z celého výberu. Takže to máme Glenskošu, to bol dolár. Ideme ďalej. Euro. Euro neuhadol nikto. Myslím, že nikto. Aj keď zopár z vás túto whisky typovalo, že by tam mohla byť, ale možno tuším, že 2-3 ju napísali do toho typovania, ale neuhadol, myslím si, že ani jeden z vás. Alebo možno jeden, nepamätám si presne, ale toto bolo také, že tiež Kilchoman to nebol. Ak by to bol Kilchoman, tak ktorý by to podľa teba bol? Lebo sa bavíme o tom, že sú to sudovky. Hej? Že kebyže tam dáme Kilchoman, ktorý je tie základné, tie Sanaigy a to sú 46, tak by to musel byť nejaký v sudovke a tam už neviem, že či sudovky sa hýbeme do 100. No tiež. Čiže nebola to Charlotte? Nebola to Charlotte. Chce ešte niekto? Lebo Charlotte je 50, hej? To sa o tom porozprávame, že či tam bola, nebola Balechín. No a aký by to mohol byť Balechín teraz? A Andrej tam chcel dávať Charlottu, ale tentokrát som hovorím, môžeš si vymeniť Ben Romach za Charlottu alebo Charlotte za Ben Romach. Ja poviem potom, budeme sa baviť potom, že čo tam ešte mohlo byť a čo som tam chcel, a prečo to sme nedali nakoniec. Ardbeg. Veľa ľudí z vás typovalo Ardbeg. Hej? To veľa, ale bolo to, ideme na to, Classic of Islay. Hej, toto nikto v podstate nečakal, ale toto som v podstate, keď som to dával dokopy, tak toto som povedal, že toto tam tiež musí byť, lebo pre mňa Classic of Islay je obrovský ako keby hidden gem a teda už myslím si, že väčšina z nás to pozná a vieme teda, že je to super whisky, ale chcel som vidieť, že ako to obstojí naozaj v takom výbere, v tom crème de la crème a je to pre mňa akože fantastická whisky, takže určite preto som zaradil. Je to ten istý batch ako v Easy Pube, to neviem, 319, či Easy máš presne túto 319 u seba? Počkaj, musím sa pozrieť. Tuším, 315 sa mi zdá, že si mal, ale nie som si istý. 358. Ja, no, tak tesne. Ja som týchto batchov mal, to sme niekde už aj rozoberali, ja som už mal asi 8 a akože nemal som ich jedno vedľa, druhé vedľa seba, ale za mňa, čo ja mám skúsenosť, tak tá kvalita kásk od kásku sú veľmi podobné. Akože, taktiež súhlasím. Hej, proste tam, čo som si hodnotil, tak u mňa všetky boli narovnako. Možno keby, že vyslovene, že máte vedľa seba, tak akože možno nejaké rozdiely by ste tam našli, ale je to viac menej, veľmi sa oni tú kvalitu držia, takže tuto až tak veľmi by som neriešil ten cask number, proste nemal som ešte taký, ktorý by bol nejak že slabší. Ani som nemal nejaký, ktorý bol nejak že výrazne lepší. Všetky sú viac menej na podobnej úrovni. Konkrétne to mal 56,4% a teda cask 319, bottle 2022. No a presne toto bol dôvod, aj prečo sme nedali, že to musia byť všetko oficiálne flaškovania a nemôžu byť single casky, lebo toto som proste chcel, aby tam bolo. Lebo je to mimochodom najlacnejšia whisky z tohto výberu a som teda bol zvedavý, že teda či obstojí, neobstojí. Takže Euro bol Classic of Islay, ideme ďalej. Toto bola u mňa top. Píše Mišo. No. And už viacej z vás trafilo správne. To bola tá druhá dymovka. Takže tam kľudne skúste si typnúť, myslím si, že toto dáte. Presne tak. Je to Laphroaig, sudovka. Takže tam zasa bola tá dilema, že či Ardbeg, či Laphroaig, k tomu sa dostaneme ešte, o tom, keď vlastne to odhalíme, že čo tam bude chýbať, ale ten Laphroaig tým, že sa dá v dnešnej dobe naozaj zohnať, hlavne teda z Nemecka, zo zahraničných tých e-shopov za akože brutálne ceny, niekde aj za 60 eur, za 65 v akcii, proste, takže a ľudia to objavili, kupujú to, tak chcel som to dať tiež, ako to obstojí v tomto výbere. Hlavne aj v porovnaní s tom vedľa toho Classic of Islay, že či teda
bude to lepšie alebo horšie. Môžete si zatiaľ typovať, že či teda ktoré z týchto dvoch bolo vo finálnom hodnotení lepšie, ale tak nebudeme predbiehať. A ideme ešte, máme vlastne 2, 4, 6, ešte jedna vzorka nám zostáva posledná a to bolo otáznik. A otáznik zopár z vás trafilo, ale nie veľa. Ale boli takí, čo to trafili, takže skúste toto. Marek typuje, že Lafroy vyhral. Výborne, Mišo, toto si trafil. A viem, že Mišo, tebe toto si vychvaloval. Že to ti strašne sadlo a bol to presne tak. Bol to ten Bunahaven 12 a je to verzia 2023, takže najnovšia, čo vyšla, ktorá mala 60,1% alkoholu. Takže to bola zase taká druhá tiež šeriovka výraznejšia. Takže toto je vlastne celý ten náš line-up. Ako teda vidíte, máme dve teda výrazné dymovky, tam bol ten Classic of Islay Laphroaig. Potom bola tretia dymovka, ten Benromach aj zo sherry, aj keď teda ten Benromach je taká polodimovka, aj keď teda ten dym tam je, ale tá sherry je tak strašne výrazné, že niekto ani možno z vás nezaregistroval, že to dymovka je, ale niektorí ste zaregistrovali, niektorí ste to písali. Mišo, tým pádom tieto fľaše sa dali kúpiť. To som spomínal, že nie všetky museli stať na Slovensku do 100 eur, ale k tej cene sa ešte dostaneme. Budeme mať tabuľku, takže jedna z nich sa u nás dala kúpiť za 101, tuším, ale všetky ostatné pod 100. Hej? Ale preto sme nedali tu ten limit, že sa to musí dať kúpiť u nás za 100, lebo v zahraničí sa dá kúpiť bežne v podstate pod 100. Takže ako vravím, dve silné dymovky, potom ten Benromach bol niečo medzi, potom sme mali ten Glenallachie a Bunahaven, tak to sú také, že výrazné šeriovky. Redbreast je v podstate tiež akože kvázi šeriovka, aj keď teda nie je to úplne, že čistá sherry bomba, ale taká šeriovka to je, aj keď taký iný štýl, keďže je to ten single podstyl a potom tá Glenskoša Victoriana, tak tá išla skôr do toho ex-bourbonu. Takže snažili sme sa to nejak tak akože vyvážiť čo najviac, aby teda tam neboli, ja neviem, že 4 dymovky, alebo že ja neviem, že veľa tých príliš veľa sherryoviek, aj keď teda uznávam, že ten sherry tam prevláda, ale pobavíme sa teda o tom, že čo vám tam chýbalo. Takže tu na to máte pekne ešte odfotené s tými nálepkami, aby ste videli, že teda vás neklamem, aj s tými flaštičkami, tak toto pekne easy vyfotil, takže no, veľa z vás aj to dalo naopak niektoré typy, takže, ale je to hej. No, je to hra. No, aká whisky vám to chýbala? Tu nás som si napísal ja nejaké whisky, ktoré ja som aj sám zvažoval tam dať a teda najčastejšie sa tam v tých typoch opakoval Ardbeg, Ugidal alebo Corryvreckan. Áno, toto je whisky, ktorá by sa tam možno nestratila, ťažko povedať. Nechcel som, aby tam už boli 3 akože obrovské peat bomby, hej. Tá Classic of Islay, za tým som si určite stál, že tá by tam mala byť. A potom som veľmi zvažoval, že či tam bude teda ten Ardbeg, Corryvreckan alebo Ugidal. Ja osobne preferujem Ugidal, aj keď teda viem, že veľa z vás preferuje. Corryvreckan je to vec ako nejakej osobnej preferencie, aj keď teda, čo bolo tá súťaž Král Pitu, tak tam vyhral u Jirka Šinoglu Corryvreckan, aj keď tam to bolo trošku skreslené tým, že išlo o staré plnenie Corryvreccanu, ktoré tam bolo omylom zvolené. Nakoniec sme sa rozhodli pre ten Laphroaig desinu práve vďaka tomu, že ako sa dá ľahko zohnať v zahraničí za veľmi nízku cenu, ešte teda výrazne nižšiu ako tie Ardbegy. A osobne mne teda ten Laphroaig chutí viacej ako tie Ardbegy, ale ja hovorím, je to o osobnej preferencii. Viem, že mohla by tam teoreticky byť ten Ardbeg, ale teda nakoniec sme sa s Izim rozhodli, že teda bude tam ten Laphroaig. Takže tak. Pokiaľ by sme vyhodili jednu z tých ďalších a boli by tam už tie 3 silné dymovky plus ten Benromach, už sa mi to zdalo príliš veľa dymu zasa, aby to nebolo ako keby moc na tú stranu tých pitu. Takže toto berem, že toto by tam teoreticky mohlo nejako zamiešať karty, ale teda takto nejako sa to snažím zdôvodniť, že prečo sme sa rozhodli tak, ako sme sa rozhodli. Charlotta desina, tu sme vlastne minulé mali vo výbere, ale v podstate boli 2 dôvody, prečo sme ju tam nedali. Jednak prvý dôvod bol, že teda bolo to 50-ka, že ona by tom percentuálne už tam akoby trošku vyčnevala smerom nadol. A za druhé bola už vlastne v porovnaní s
Redbreastom minule a bola vlastne horšia, takže nedostala toľko bodov, aj keď teda je to úplne iný štýl, ale keď sme už mali tie dymovky, tak sme teda išli radšej do tých súdoviek, ako som spomínal. Mišo Barto píše, že tam bude Signatory Stoproof. No, áno, zo Stoproof by sme mohli dať Barčo, len ja som sa snažil aj s Izim to dať tak, že aby tie fľaše, ktoré tu sú a ktoré vyhrajú, aby ste si aj mohli kúpiť. Lebo ako márne by som tam ja dal niečo zo Stoproof a teraz by to vyhralo, že je super, najlepšia whisky do 100 eur, ale potom keď si už nikto nekúpi, lebo to sú také fľaše, ktoré sa objavia, vypredajú sa a už bol to akože vyslovene small batch. Viem, že aj ten Classic of Islay je vlastne single cask, ale tých single caskov je tak strašne veľa, že není problém si kúpiť Classic of Islay úplne v pohode, iný kask a je to stále dobre. Takže zasa, áno, nebolo tam to obmedzenie, že to musí byť obe, ale nechceli by dať vyslovene niečo také, čo je small batch a čo proste sa už nebude zohnať o nejakú dobu. Takže to naschvál sme sa tomuto snažili vyhnúť. Aj keď mohlo by to byť zaujímavé, ale z tohto dôvodu, aby ste si z toho mohli niečo zobrať, nedáva tam niečo, čo v podstate už nebude dostupné čoskoro. Takže Charlotte som spomínal, Kilhoman tiež, Sanaik je výborná whisky, ale znova pri 46% si myslím, že by nemusela úplne v tomto výbere obstáť. Potom Tamdu Batch Strength, to som zvažoval, že či dať Glenallachie desinu alebo Tamdu. Lebo v podstate toto sú dve také podobné relatívne štýlom whisky a v podstate mohla Tamdu nahradiť Glenallachie alebo nie. Ja som nakoniec si aj u Izzyho dával tieto dve vedľa seba, aby som sa rozhodol. A pre mňa sú približne podobne dobré. A trošilinku ja osobne preferujem ten Glenallachie viacej, tak preto som sa rozhodol pre ten Glenallachie. A navyše aj z toho dôvodu, lebo na minulej, čo som vravel tej slepej degustácii, tak tá Glenallachie naozaj, že len o chlop teda sa vyhla víťazstvu, tak som chcel, že ako si teraz vlastne v tej odvete ako si bude počínať. Takže preto sme dali ten Glenallachie a už teda nechcem sa dávať aj, lebo to už by bolo príliš veľa sherry. Aberlour a Bunach Deto. Hej. Sherry oaky sme tam mali. Aberlour sme mali aj minulé vlastne v tej poslednej degustačke, čo bola a tam až tak teda dobre sa jej neviedlo, takže preto sme nedali. Ďalej, viacerí z vás typovali ste aj Kilkerany nejaké. Znova, 12 aj 16 vlastne nie sú sudovky. A vlastne 16 aj tuším, že nad 100 eur. Teoreticky by tam ešte mohol byť Kilkerran Heavily Peated, ten som tiež zvážoval. Lebo ten si myslím, že ten je vlastne do stovky tiež. A aj keď tie posledné beče tiež nie sú úplne podľa mňa až také dobré, ako bývali tie predchádzajúce. Prípadne ešte 8-ročná sudovka, ale to je zasa tiež už do sherry. A nie som si istý, či to už je 100 eur, to som sa nekontroloval. Ale to sú tiež také small beče, že nechcel som tam dávať niečo takéto, lebo to sa potom ťažko zháňa. A potom vlastne novinka, ešte aj Izzy povedal, že Porter's Cake sudovka, čo je vlastne tá posledná verzia. Tá tuším, že ti Izzy vyhovovala, nie? Tá 2024. Áno. No, tak tá tiež je akože, možno by sa tu nestratila, aj keď mne osobne zasa až, akože je to super whisky, ale tie, čo sme vybrali, mne osobne viacej sedia. Ja už mám vybratých 5 visiek do takého, vlastne, jak sme robili, ne, že úplne, že takéto, ale že slepý test tých dymoviek, ktoré sme sa v tej sudovej sile. A to sú vlastne už tie whisky, ktoré si tu spomínal, že ako by obstáli medzi sebou. A to je vlastne Ardbeg Corryvreckan, Ardbeg Uigeadail, Classic of Islay, práve ten nový Porter's Cake, samozrejme ešte Trojk a ešte dve by som tam doplnil a vlastne keď si to bude chcieť niekto od nás zobrať, a vlastne určí si to naslepo, tak jak treba to Glenmorangie alebo niečo, čo sme robili proste a ja keď si to oboduje, tak mu pošlem, aký je pod tými znakmi, aké sa schovávajú whisky. Super, to je dobré. Tak Mišo Barta ešte píše, že Elements of Islay Fireside, to je zasa small batch, tieto, čo je v nejakom náklade vydané a už sa to potom vypredá a sa to nedá zohnať. Všetko, čo sme vlastne tam mali, sa dá v nejakom batchi inom zohnať a ešte sa predpokladáme, že bude dať zohnať aj do budúcna, takže nechcel som takéto nejaké limitovky tam dať, lebo potom akože nemali by sme z toho veľa do budúcna. A ešte Jenda píše, že Kavalan Solis Brandino. Solisty sa v podstate dajú zohnať aj pod stovku nejaké, ale zasa to je zasa také veľmi niečo ťažko tonážne. Je pravda, že nejaký ten solist by možno mohol byť zaujímavý tam,
ale myslím si, že väčšina z nich sa pohybuje už na tú 100, aj keď možno ten brandy práve, alebo niektoré sú aj do tej 100. Dobře, niekto nám tam puká, pozriem sa, kto mi tam puká. Dobre, nikto. Dobre, ideme ďalej. Takže toto bolo, že čo ešte prípadne, ak máte nejaké tipy, toto boli len akože moje. Tu Jelinka za 90 dlhodobo, no vidíš. Ale zasa akože Brandy je práve taký ten solist, ktorý keď sa vypredá, už sa ťažko možno bude zháňať. Takže dosť taká špecifická vec, ale však áno, mohlo by byť tiež, možno by to zamiešalo karty, lebo tie solisty sú naozaj že veľmi dobré. Takže ak máte nejaké ešte ďalšie tipy, ktoré ste čakali a sa tam nedostali, tak kľudne napíšte. Možno pri ďalšom ročníku Wild Turkey. Hej, Bourbon sme nedávali. Ja si myslím, že keby tam bol Wild Turkey, ja si myslím, že Rare Breed. No tak môj osobný názor je, že to by pohorelo v tomto výbere. Akože viem o jednom človeku, ktorý by to možno dal na prvé miesto, ale tak týmto asi skončilo. Blue Spot na miesto Redbreast si čakal, áno. Ja osobne si myslím, že Redbreast 12 sudovka je o kúsoček lepšie ako Blue Spot pre mňa. Hej. Je to veľmi podobný charakter, ale tým, že to vyhralo, tak bolo by to akoby čudné, kebyže potom niečo vyhrá a potom by sme sa všetci by sme hovorili, že ale ten Redbreast, keby tam bol, aj tak by vyhral, hej, by sme si povedali. Tak som chcel, aby proste bolo jasné, že či teda vyhrá alebo nevyhrá, takže ten tam podľa mňa musel byť a už teda nechceli sme dávať dve tieto single podstavy. Vlastne veľkou iróniou pri tom Blue Spote, že vlastne to je whisky, ktorá sa dá zohnať iba na Slovensku za menej ako kilo. Inde stojí 120, 130. Paradox. To je úplne paradox, to je úplne masaker. Aj to 7-ročná whisky, akože je dobrá určite, ale teda hovorím, osobne si myslím, že ten Redbreast je o kúsoček lepší. Dobre, poďme ďalej. Ideme vlastne na hodnotenie, už sme to trošku pretiahli, takže trošku to skúsime zrýchliť. Dokopy bolo vyrobených 71 setov a z toho 63 ľudí odovzdalo výsledky. Týmto pozdravujeme Pištu Gašparíka, ktorý teda si to prechutnal, ale napriek tomu, že som ho upozornil, že nech pošle výsledky, tak neposlal. Andrej, bolo ich iba 70, ja som to pil z tých fľaš, čo mám vysypať. Ja viem, ale tak, že ľudí, koľko som akoby rátal, ja viem, že to bolo z tvojich, ale napríklad niektorí boli aj takí, že si to tuším rozdelili jeden set na dvoch a tak, takže tam trošku nejaké šachre s tým boli, ale akoby 71 ľudí som očakával a dostal som od 63 výsledky. Ešte potom jak to bol, Peter Balberčák, tak ten zobral 4 sety a ani jedné výsledky mi nedošli z toho, tak to ma trošku zamrzelo, lebo boli ľudia, ktorí chceli sa zúčastniť, ale už nebolo miesto, aby aj zhodnotili, ale tak nedá sa nič robiť. Proste ja som si povedal, že nejak veľmi naháňať tých ľudí sa mi nechce, takže toľko ľudí, čo poslalo. Beriem to tak, že kto poslal, tak tomu na tom aj záležalo a teda chcel, aby ten jeho názor bol započítaný do výsledku. Takže rátame vlastne od 63 ľudí. Tam sa do toho rátam aj ja a do toho sa rátame aj Easy vlastne. S tým, že my sme to nemali na slepo samozrejme, teda ja som si to dal ako na pseudo slepo, ale tiež teda náš názor je v tom zarátaný. Takže pôjdeme na to vyhlásenie výsledkov. Body boli naozaj, keď si pozriete, veľmi tesné. Už teraz akože medzi tým 7. a 1. miestom je tam relatívne skoro dvojnásobný počet ako rozdiel, ale keď si tak zoberete, tak nič sa tam nepribližoval nule, alebo nič tam nebolo také, čo by bolo ako keby úplne, že outsider. A jak som ja priebežne zberal tie výsledky, tak som bol akože teda veľmi príjemne prekvapený, lebo dosť sa to menilo a až v podstate až do dneška som ešte nebolo jasné, že kto vyhral, lebo až potom vlastne, čo som dostal nejaké posledné dneska výsledky, tak už sa v podstate rozhodlo, že tamto prvé miesto trošku akoby ten náskok nabralo, ale v podstate stále sa tam to nejako menilo, takže toto je podľa mňa dôkaz toho, že ten line-up ako keby dával celkom zmysel, lebo aj tá posledná whisky, tá akoby najslabšie hodnotenia, bola hodnotenia pomerne dobre, že dosť veľa ľudí si ju vybralo na prvé miesto. Takže môžeme pomaličky teda ísť na tie výsledky od 7. miesta. Na 7. mieste bola s 38 bodmi Glenskoša Victoriana, teda čo bola vzorka označená ako dolár.
čo k tomu dodať? Ja osobne ináč, keď som si dával tento set, tak pre mňa, a teda logicky, keďže som v podstate navrhoval väčšinu tých vzoriek, tak pre mňa to bolo v podstate tak vyrovnané, že som mal veľký problém a som si vravel, že to poradie, ktoré ja určím, naozaj záleží len od toho, že akú mám aktuálne náladu ten deň, lebo pre mňa tie vzorky sú v podstate ako keby vyrovnané. Že u mňa tam není ani jedna taká, že najlepšia, ani najhoršia. Proste všetky tie whisky pre mňa sú skvelé a jeden deň by som si vybral takú, druhý deň onakú, ale keď som si to dával, tak v ten deň mne práve tá Victoria nasadla najviac. Takže tomu som ja dal osobne 3 body, ale napriek tomu teda vidíte, že skončil na poslednom mieste. Ideme ďalej. 6. miesto bol Bunnahabhain, 12-ročný sudovka, o 2 body viacej, 40. Bunnahabhain 12, to bolo zaujímavé, že keď som začínal zbierať tie body, prvé výsledky, čo mi prichádzali, tak vyhrával. Bol na prvom mieste, že veľa ľudí som myslel, že to je výhra nakoniec, ale potom sa to už v podstate nejako zvrtlo, takže nakoniec skončil na 6. mieste. Ideme na 5. miesto. Glenallachie, Desina sudovka má 45 bodov, takže prekonala vlastne ďalšiu šeriovku Bunnahabhain, čo vlastne zaujímavé, je to teda lacnejšia fľaša oproti Bunnahabhainu, ale získala o 5 bodov viacej. Čo bolo tiež zaujímavé, že keď som dostával tie body zo začiatku, tak Glenallachie bola jediná vzorka taká, ktorá si dosť dlho držala nulu. A som sa potom bál, že fúha, že to bude akože trapas, keď na konci na vyhodnotení tam bude, že ostatné budú mať veľa bodov a práve Glenallachie tam bude niekde úplne akože v keli na chvoste, ale potom postupne už sa to akože obratilo a teda ako vidíte skončila 3. od konca. Lepšie ako Victoriana, lepšie ako Bunnahabhain. Takže to je 5. miesto Glenallachie. 4. miesto Redbreast, 51 bodov. Takže náš minuloročný, ale posledný víťaz tentokrát nevyhrá a skončil na 4. mieste. No a keď vidíte, tak v podstate zostali nám 3 dýmovky na prvé 3 miesta. A teraz je otázka, že v akom poradí. Ešte pozerám, že Mišo píše, by sa stratil. Hej, no áno, že keby sme tam mali Bourbon, že by sa stratil pri týchto profiloch. Asi tiež myslím, že keby tam bol Bourbon, tak akože nedávalo by to veľký zmysel podľa mňa. Dobre, takže ideme na bronzovú 3. priečku a to získal Benromach Cask Strength, čo je vlastne plusko. Benromach, teda ten, ktorý sme váhali, že či tam, čo Izis nebol s tým presvedčený, dosť dlho sa držal na prvom mieste. Alebo teda na rovnako ešte s jednou z týchto dvoch, čo ostávajú, ale nakoniec teda prvé a druhé miesto teda bude rozstrel medzi práve týmito silnými dymovkami Classic of Islay a Laphroaigom 10-ročným, takže ideme na to. A o nejaké 2 body viacej na druhom mieste, o 1 bod viacej má nakoniec Laphroaig, 10-ročná sudovka a teda prvé miesto tým pádom Classic of Islay, čo je pre nás najlepšia whisky do 100 eur so 75 bodmi. Naozaj, že vidno, že ľudia majú radi tie dymovky a napriek tomu, že aj mala silnú konkurenciu v tom Laphroaigu, tak v podstate takto to dopadlo. Sme si istí, že Gratulujeme jej. Gratulujeme jej. Či sme si istí, že Classic of Islay nie je tiež Laphroaig? Istí nie sme si, ale sme akože pravdepodobne to nie je asi Laphroaig. Akože hovorí sa, že by to mal byť Lagavulin, ale tak to sú také v podstate informácie nie úplne overené. Mal by to ako, že vraj byť Lagavulin, ale no, nie sme si istí. Každopádne takto to dopadlo, takže náš víťaz je Classic of Islay a poďme sa na nejaké štatistiky ešte, čo k tomu patria. Classic of Islay, ten, čo mám v Izzipabe, no, je ten badge je pre Hirschenbrunner a on to vie na 100%. Áno, pretože viacerí to hovorí, že na 100%, že Lagavulin myslíš, hej? Ten Jack Beaver bol uňho, on si to vyberal, on mu to povedal, len že nemôže to napísať nikam. Hej, takto sa to v podstate hovorí, no. Takže tu na to máme pekne takto ako v obrázku. Ja toto potom aj tento obrázok zazdielam do skupiny, aby to bolo akože jasné na Instagram, takže toto je v podstate akoby taká výsledovka, kde vidíme celkové body, vidíme, koľko účastníkov sa zúčastnilo a takto to je vlastne vyhodnotené, takže Classic of Islay náš víťaz.
tuto je nejaké rozdelenie bodov, ja som si to písal do tabulky, že každý, kto dal vlastne na prvé miesto, to sú tie 3 body, na druhé miesto 2 body a na tretie miesto 1 bod. Tak najviac akoby prvenstiev mal Lafroig, Endko, ale keď to tak zrátame, veľa ľudí naozaj tam tie dymovky ako dávalo. A na treťom mieste vlastne Benromach a v podstate prvá taká nedymovka bol ten Redbreast a potom nám nasledujú Šeriovky a Viktoriana. Ale ako vidíte, aj tá Viktoriana predsa len sa akože u viac ľudí teda umiestnila v top 3, takže určite to nebolo žiadne nejaké fiasko. Myslím si, že ten výber bol naozaj veľmi pekný, vyrovnaný. To nám tam kváka stále. Izzy, ja ťa trošku asi mutnem, lebo nejaký ruch nám tam od teba chodí, takže potom sa len zapni, keď niečo budeš si povedať. A už to dobre, už sa vypol. Dobre. No a potom ešte máme porovnanie cien. Tak ja som si spravil takúto tabuľku. Robil som to pred nejakým týždňom, takže nemusí to byť úplne že 100% aktuálne. Berte to trochu s rezervou. Tu som si ich zoradil od najlacnejšej po najdrahšiu. Paradoxne, náš víťaz, najlepšia whisky je aj najlacnejšia whisky. Hej. Tu nám máme v prvom stĺpčeku máme cena u nás, že ako v našich e-shopoch sa dá kúpiť. Niektoré sú na klasikové na Svet whisky, aj Benromach na Svet whisky. Tam som myslel, že je aktuálne vypredaný, ale Classic of Islay je stále dostupný. A som teda, čo som pozeral ešte včera, je možné, že po dnesku už nebude, ale stále za 66 € sa dá kúpiť vlastne u Viktora. Taktiež som tu na potom dal takúto kolónku, že cena v zahraničí. Pozeral som, neznamená to, že to je najnižšia cena v zahraničí. Možno sa dá nájsť aj nejaké akcie niekde inde. To som len tak ako na matko vybral, že akých cenách sa pohybuje. Classic of Islay sa dá v zahraničí okolo 50-ky zohnať. Dokonca vtedy, keď sme to s Izym našli, to bolo pamätáš si, koľko to stálo, Peťo? 45 vtedy, keď sme to kúpili v tom obchode, alebo koľko to bolo? Tak, 45. Tak nejak, no. To sme vlastne, keď sme išli na Svachovku, sme sa stavili v Bádene, či kde pri Viedni. Áno. A tam sme to ochutnali, odpadli sme, že sú za 45 €, tak sme ako odtedy vlastne si na to fičíme. A urobil som potom, že priemernú cenu a podľa tej priemernej ceny som to potom takto zoradil, takže najlacnejšia klasiková, čo je teda super, že náš víťaz je najlacnejší. Druhá najlacnejšia bola Glenallachie, 10-ročná sudovka na Svet nápojov. Tam záleží od väčšu, niektoré sú trošku drahšie, niektoré sú trochu lacnejšie. V zahraničí trošku sa dá lacnejšie zohnať, ale akože plus minus ten rozdiel není veľký. Priemer je takýto. Viktoriana, tá tiež išla hore cenou za posledné obdobie, ale do 80 € sa dá u nás zohnať v pohode, v zahraničí ešte menej. Redbreast sme kúpovali posledne za 80 € v akcii, čo nám urobil Pernod Ricard. Myslím, že teraz oni stále ešte im zopár zostalo tých fliaš Redbreastu. Aktuálna cena sa mi zdá, že trošku išla hore, lebo to bola vtedy vlastne akciová, neviem, či teraz nehovoril Karol, že okolo 90 stoja, alebo nejak tak, ale tiež ako v zahraničí sa dá zohnať aj pod 70, takže dal som nejaký priemer. Benromach, takto nejako. Lafroig, u nás na Svet nápojov, to som bol prekvapený, som ani nevedel, že na Svet nápojov to majú, ale teraz za 91. Dal som, že z Whisky Zone 72, ale naozaj, ako som vravel, ten Lafroig zvykne mať naozaj niekedy úplne, že ustrelené akcie, že neviem, za 65 € sa dá kúpiť niekde, takže to je ako neskutočná cena. No a najdrahšia vlastne whisky, čo je v tomto výbere, bol Bunnahabhain, ktorá u Viktora je za 101, hej, takže v podstate to nesplňa to, že u nás by bola do 100 €, ale v podstate viete si ju aj v zahraničí kúpiť do 100. Takže chcel som ju tam zahrnúť, lebo za mňa Bunnahabhain je tiež fantastická whisky, hlavne tá posledná verzia 2023, takže priemerná cena nejakých tých 92. Takže takto, čo sa týka ceny. No. Škoda, že sú to single casky a iný by mohol dopadnúť inak. Jirka, myslíš, že iný single cask Classic of Islay, predpokladám, lebo to je jediný, no ale ako sme sa bavili... Nie, nemohol. Ako sme sa bavili, tak nemyslím si, že keby to bol iný single cast, že by to dopadlo inak, lebo naozaj, že mali sme tých Classic of Islay X a naozaj oni si ako tú kvalitu držia, naozaj. Ja som mal asi 7 a v podstate všetky sú viac menej rovnako dobré. Nič není slabšie, takže nemyslím si naozaj, že v tomto verím tomu, že ak by bol iný cask, že by to nedopadlo inak. Pravdepodobne. No a ideme teda na vyhodnotenie bonusovej súťaže, čo ste niektorí z vás aj tipovali ako cenu.
máme fľašu Blue Spotu, ktorú nám venoval do súťaže Pernod Ricard Slovensko, za čo im veľmi pekne ďakujeme. A teda ideme na to vyhodnotenie. Teda z tých 71 účastníkov poslala hodnotenie 63, ako som spomínal. Z tých 63 účastníkov väčšina, 49, buď nehádala, alebo ak hádala, tak neuhádla žiadnu vzorku. Traja účastníci správne uhádli jednu vzorku, 6 účastníci uhádli 2 vzorky a 4 účastníci uhádli 3 vzorky. Tu som ich spomenul, lebo tu už akože 3 vzorky uhádli celkom slušný výkon. To bol Martin McMartin, Mišo Barto, Maroš Gargamel, Vlado Kovar. Ale máme ešte jedného, ktorý sa zúčastnil a uhádol 4 vzorky a tým bol Jirka Šinogl, ktorému teda srdečne gratulujeme, lebo uhádol 4 vzorky a teda najviac zo všetkých, čo ste hádali, tak to perfektne trafil, takže Jirkovi za to veľmi pekne ďakujem, že sa zúčastnil a gratulujem. Jirka, ak niečo chceš povedať, tak teraz máš tu možnosť. Ako to ty hodnotíš, ako to vidíš? Ahoj, já mám samozřejmě velkou radost, slyšíme se. Ano. Děkuju vám za tuhle soutěž, protože jsem vždycky rád, když se můžu zúčastnit něčeho takového, je to vždycky velký přínos. A samozřejmě, když jsem odesílal tady ty tipy, tak jsem si byl ve všech 100% jistý, jak to tak bývá. Takže o to víc jsem překvapený, že se mi povedly 4, byť samozřejmě se navzájem trošku známe, takže já už jsem si byl trošku jistý, že prostě Glenalachie bude, Redbreast bude. V podstatě, takže tam šlo o to, Glenalachie se dala najít na první dobrou, pro mě je to pořád ostrá břitva, kde já tu 12 z Glenalachie poznám. Redbreast se taky mezi nimi dal rozeznat celkem jednoduše. Buna ta byla tak strašně pepřová, že jsem říkal, to nemůže být nic jiného. Nechci říct, že Lafroig jsem poznal, ale nějak prostě ve finále tam Lafroig byl z toho docela patrný a strašně mě zmátl ten Ayla, protože to jsem váhal mezi Arbegem a nějakým Lagavulinem, ale protože mi to přišlo víc do nějakého Vínova a Sherryova, tak jsem nakonec rozhodl pro Arbeg. A co ještě bylo strašný, teda byl ten Benromach, protože to bylo peklo teda. To já jsem potom nakonec, jak mi z toho vylezla taková divná uzenost, tak jsem tipnul Michel Couvert. Říkal jsem si, to jsem pil nedávno nějakého toho Candida, nebo co to tam je, ten Overage, jo. Masakr. A Viktoriána tam je absolutně zmátla, protože to mi přišel jak čistý Space Rider. Ten Benromach, aj ten Classic of Ale, ako som spomínal, to netrafil nikto. To boli také trošku akože, nie že chytáky, ale nečaká to človek a teda to ste nedali nikto, ale akože veľmi pekne. To je presne to, ako si vravel, že človek, keď trošku nás pozná, keď trochu sleduje tie diskusie, keď sleduje to, čo sa rozoberá v BVCčku, o čom veľakrát niekto napíše, že odporúčte mi nejakú whisky do nejakej ceny, tak proste musí vedieť, že aj keď toto trošku akoby berie do úvahy, že musí vedieť, že by tam mal byť Redbreast, že by tam bol Glenalachie, že tam bude pravdepodobne ten Lafroig, alebo teda ten Ardbeg ešte mohol niekto očakávať. A ten zvyšok už nejako si doskladá, ale v podstate ten Redbreast Glenalachie tam akože bola taká v podstate istota a trošku takto nejakým tým reverzným inžinierstvom sa to dalo vyskladať. Veľa z vás na to ste išli veľmi dobre a že ste to aj toto pochopili, ale niektorí ste akoby vymenili, hej, že očakávali ste tam povedzme ten Bunahaven alebo tento Glenalachie, ale dali ste to na niečo iné, si to priradili, takže ale tebe, Jirko, to teda vyšlo veľmi dobre, takže veľmi dobrý výkon, za čo teda gratulujeme. Flaška ťa čaká u Easyho, nejakým spôsobom teda potom dohovoríme, že ako sa k tebe dostane, ale teda je to tvoje, takže to som, a teda ďakujeme každému ďalšiemu, že čo ste sa zúčastnili tej hádacej súťaže, myslím si, že to bolo veľmi zaujímavé, aj teda zaujímavé bolo sledovať to, čo ste tipovali. Takže toľko ku bonusovej súťaži. Ja ešte teda by som na záver možno poďakoval hlavne Easymu, ktorý sa na toto všetko dal, lebo flaškovať 70 setov po 7 vzoriek, teda akože úprimne poviem, že mne by sa to nechcelo. A hlavne za to, že to bol v podstate v cene takmer nákladov. Takže ďakujem veľmi pekne, lebo bez Easyho by to nebolo možné, že to takto teda sa na to dal. Za málo.
Ďakujeme a potom ďakujeme ešte aj Pernodu, že nám venoval Redbreast aj cenu do súťaže a taktiež ďakujeme aj Svetu nápojov, ktorý nám dal vlastne na fľaše, ktoré boli v sete zľavu, takže sme vlastne sa snažili, aby tie náklady boli čo najnižšie, aby teda ste si to mohli viacerí dovoliť. No áno, Máro, že klasika. Presne to, že viacerí z vás jednoducho dobre ste rozmýšľali, ale ste si prehodili vlastne tie tipy, takže ako spomínam. No a tu na ešte posledný krát nejaké to vyhodnotenie, aby ste videli, že ako to dopadlo. Takže víťazom bol Classico Vajla a ja teda veľmi pekne ďakujem za účasť a možno by sme ešte teraz mohli nejak povedať, že alebo nejak to zhrnúť, možno by ma zaujímala vaša nejaká spätná väzba, že čo si o tom myslíte, kľudne sa môžete zapnúť aj kameru, aj mikrofón, alebo napísať do chatu, že ako sa vám to páčilo a prípadne, že aké návrhy nejaké, že či by ste v niečom podobnom chceli pokračovať, že či buď zopakovať to o niekoľko rokov to isté, alebo dať nejakú inú cenovú hladinu, alebo nejakú inak to nastaviť, takže teraz by sme malo teda váš feedback. Kľudne sa môžete niekto prihlásiť, kto prvý sa zapne, môže hovoriť. Určite by to mohlo byť každoročné. Do 50, do 100. Spraviť tradíciu. Áno, ja som tiež takto uvažoval, len otázka, kebyže to robíme o rok, tak ako by sa zmenil výber, hej? Že možno, To je ťažké trochu, no, že v čom by to bolo iné, hej? Tak dobre, možno by som tam dal ten artback teoreticky namiesto niečoho, ale zasa tých možností tam podľa mňa za ten rok veľa nepribudne a v podstate varíme z toho istého, takže nejaké možno drobnosti by sa tam pomenili, ale zasa veľmi iné by to asi nebolo, podľa mňa. A možno podobné zvučné zameranie, vinné finiše. A napríklad, Boh vie, ako by to bolo, keby to bolo delené na pitted a unpitted. Toto ináč sme tiež uvažovali, lebo keby to bolo delené na pitted a unpitted, potom je otázka, že kam by si zaradil napríklad ten Ben Romach. Hej, alebo takéto nejaké, čo sú akoby dymové, ale nie sú to vyslovene, že pit monstra, ale hej, že potom nám tam vyvstávajú niektoré také akoby hraničné whisky, ktoré ani v jednom, ani v druhom by nepasovali a pritom sú to výborné veci, hej. Takže preto to delenie je také komplikovanejšie a práve ten Ben Romach, ktorý sa nakoniec ukázal, že obstal si teda veľmi dobre, tak skončil na 3. mieste, tak toho by som nemohol dať ani do unpitted, ani do pitted. Respektíve, mohol by som dať do pitted, lebo však bol pitted, ale tam, keby som oproti nemu dal práve Classico Vajla, Lafroig, Artbagy a neviem čo ďalšie, tak on by tam v podstate úplne z toho vyšiel ako nedymový, alebo teda taký zvláštny, takže neviem, či by to bolo úplne akoby také, že fér, no. No vidíš, Marek, že ja som v vzorke Ben Romach necítil aj trošku dymu. To je to práve, že no, niekto cítil, niekto necítil. Záleží, ako dlho si to nechal vyvetrať. Takže možno by práve vyhral. No však áno, možno by vyhral, ale je to také, že kde je hranica? Kde je hranica, že čo akože už je pitted, čo není stačí, keď sa vrátiš k tomu nášmu prvému setu, kde sme vlastne presne urobili chybu, keď sme tam desinu Ben Romach dali a táto vyhrala. A tento vyhral, presne. Tímová, jediná. To bolo presne to, že sme dali unpitted, áno, že bol tam ten Ben Romach desina, čo v podstate je, respektíve ono to bolo označené, že unpitted a lightly pitted. Tak sme to nejako označovali s tým, že ten Ben Romach tam bol jediný ako lightly pitted, ale tým, že bol ako jediný a ľudia majú radi Russian, tak ten vyhral, hej. A zasa by to mohlo byť opačne, hej, že keby dáme pitted a bola by tam takáto menej dymová, tak niekomu by to mohlo viac sedieť. Ako ťažko povedať, no. By tam nemali byť ani ľahko. By tam ľahko dymové 4. Podľa pár. No, to rozdelenie je ťažko povedať. Mne osobne napadlo, že možno zaujímavé by mohlo byť znížiť tú cenovú hladinu, povedzme, do 50 eur. Aj keď tam je to tiež zasa diskutabilné, že už tam tie ceny dosť kolíšu, že niekedy niečo sa teda hýbe pod 50 eur, potom zasa je to ide vyššie, niekde v zahraničí to potom ide nižšie. Hej, keď pozeráme sa na tom Drunk Dosin, aké sú ceny, tak tam to je úplne že ustrelené, hej, že tam tie ceny sú úplne mimo, veľmi nízke. Takže tá nižšia cenová hladina zasa má túto nevýhodu. Ben Romach byl mne výrazná dymovka, ale úplne iný kúž. Áno, bola to dymovka, ale iná, no.
Vieš, že keby sme to kupovali treba z Drunk Dozin, tak teraz by mohlo byť v sete do 35 € aj Talisker, aj Aran. No však to. Lenže to práve je taká anomália, že úplne nie je akoby určujúce, lebo oni tam tie ceny niekedy majú úplne, že strašne nízke, no. Takže ťažko povedať, ale ja si myslím, že tá cenová hladina do tých 50 €, kebyže to neberieme akože vyslovene, že úplne, že striktne, že teraz, hej, že plus minus do tých 50, hej, to, že u nás sa to bude dať kúpiť za 53, ale a v zahraničí za 48, tak to je v pohode, hej, že si myslím, že by to mohlo byť. No zdražovať DPH do 60, hej, ale zasa tam potom by sme sa hýbali už, tam by určitý možno presah bol, aj keď vlastne, keď som pozeral tie ceny tu na, tak myslím, že všetko bolo na 60, takže asi by ani možno nemusel byť. To do 60 by dávalo väčšiu logiku ako tých 50. Lebo možno, tam hej. 10 € by ti urobilo veľmi veľa. Rozšírilo by ti to veľmi, veľmi veľa. Do 60 s tým, že vlastne, keď sa pozriem na toto, tak vlastne, no, ten Classic of Isla by sme tam už nedali, lebo logicky, kebyže Classic of Isla vyhrá do 100. Povedz, že ho tam nedáme. Áno. Tak ale to jasné, že to tam by nemohlo byť, lebo keď vyhrala do 100, tak do 60 by asi vyhrala tiež. No. Takže to by sme sa tvárili, že to tam nepatrí už, ale v podstate, áno, nebol by tam presah tým pádom. Takže to by možno dávalo zmysel do tých 60 €. Tiež urobiť takých 7 vzoriek, takže to možno by šlo. A dávalo, hej, lepšie asi ako do tých 50. Michal navrhoval, že do 30. Ja si myslím, že tá cenová kategória do 30 € až taká zaujímavá nie je podľa mňa, neviem, teda povedzte mi váš názor, ale tak tam by sme teda, čo by sme tam dali? Tam už ani Glenfiddich 12 tam v podstate nemôžeš pomaly dať, tam by boli do 30. Takže a asi nás až tak veľmi nezaujímajú tie whisky, ktoré sú do 30 €, lebo naozaj není problém si doplatiť tých 10-20 € navyše a sme niekde úplne inde kvalitatívne. Takže tých do 60 sa mi zdá. Som chcel povedať presne tak, že nás tie whisky do 30 € až tak, aby sme ich hádali. Hej. To odporúčime, nech si to každý kúpi aj to. Asi tak. Do tých 60 si myslím, že to by bolo fajn. Takže to by možno by sme mohli zvážiť buď napríklad do budúceho roka, alebo nejak tak. No dobre. Ešte niekto niečo chce povedať predtým, ako to tu uzavrieme? Trošku sa nám to natiahlo na hodinku, ale tak však nevadí. Nejaké iné návrhy, nejaké iné? Ešte nejaká spätná väzba? Viem, že niektorí, čo ste písali výsledky, tak niektorí to hodnotili tak, že ten výber bol veľmi dobre, akože vyrovnaný, že veľmi ťažko sa im vyberalo. Niektorí ste boli takí, čo ste vrali, že niektorým tam vôbec nesadli, že akože vôbec by tam ani nemali byť, ale ako sme teda videli tie výsledky, tak si myslím, že bolo to relatívne, myslím, že celkom pekne akoby vyvážené. Takže za mňa celkom spokojnosť a teda verím teda, že sa to aj vám páčilo. Výber bol super a som rád, keby sa takéto podobné akcie kategória naslepo pravidelne opakovali. Asi ako mne sa to tiež páčilo, ako ja som tú najväčšiu robotu má ako Easy za sebou, takže to hlavne Easy sa musí rozhodnúť, že kedy sa mu bude chcieť zasa do takéhoto niečoho ďalšieho ísť, ale za mňa kľudne, takže porozprávame sa s Easym, že čo, kedy v budúcnosti niečo takéto podobné môžeme spraviť. Lebo Andrej povedal, že kvôli záujmu to budeme robiť z 3 setov, ale ja som povedal, že to bude robiť jedine on. No, že z 3 fľaš, to si predstavte, no, že to by bolo 100 fľaš, vyše 100 setov, no. Akože z 3, teraz to bolo asi z 2 setov, z 2 fľaš vyskladané, no, takže hej, no. Alebo dáme trošku vyššiu cenu, aby sa to Easymu oplatilo dávať, lebo naozaj, akože robiť to za patáka, tak to ako, no, je to služba pre komunitu hlavne. Presne tak, robíme to pre komunitu a robíme to s vidinou budúcnosti. Toho tá komunita sa zväčšuje, ľudia sa učia tak a podobne. Že presne kvôli tomu to robíme. Amen. A my si to vážime a ďakujeme. Zamalo. Ďakujeme teda za účasť. Ja by som teda v tomto bode zastavil to nahrávanie, nech nemáme príliš dlhý záznam, akože nepredpokladám, že to veľa ľudí bude pozerať, ale teda pre tých, čo si to pozrú, tak pozdravujeme. Čaute sa. A vypínam nahrávanie.